Trošku zahnal do rohu, Vojtech to ale zvládol veľmi dobre. Vojtech Sukel na chvíľočku bol voľný pred bránkou. Vojtech vypálil a rozhodol Liptovský Mikuláš. No, Vojtech sa dostane k puku a má veľkú príležitosť. No, podarí sa mu zvýšiť stav duelu v Banskej Bystrici, kde diváci videli 5 gólov v druhej tretine. Ale 4 od Banskej Bystrice, len jeden od Žiliny a jeden vidíme aj teraz. Prihrávku do šírky. Ešte Vojtech. Nabil Robertsonovi, Vojtech to bude mať na strelu a prepálil Denisa Godlu. Rozhodcov v poriadku, Vojtech. Pekiac sa mu snaží uvoľniť, Vojtech si poradil so svojou rýchlosťou Klosár. Kde je puk? Nakoniec svietili. Za ním Spodniak. Ibragimov. Kračuje v pohybe, hľadá voľného spoluhráča, načapoval na... Práci uspeli a môžu ísť dopredu. Pekný prienik, wow, tak čo sme to videli, nádhera! Ten už je samozrejme späť z trestnej lavice, takže sa môže zapojiť do presilovkovej akcie. A opäť výborná akcia, gól! Robertson. Nastrelenie pred bránku a Pótová dorážka zblízka. Chcú ísť teraz hostia po peknej kolmici od Fekiača, toto bude zaujímavá príležitosť a skore sa namení. Matúš Vojtech, proti Balážovi, ktorý už naskočil z rádskej lavice, teraz otvorená ľadová plocha a Vojtech dáva na 2-0. Možno aj teraz si pripíše ďalší vyhratý súboj, ale Vojtech ho zatiaľ k puku nepustil a nepustil ho takým spôsobom, že bola ďalšia veľká príležitosť pre Michalovce, ale môže byť na opačnej strane vyrovnaná situácia 3 proti 1 a gól, ktorý zaznamená. Kornier pri puku. Robertsonová prihrávka na Sukeľa, ktorý to opäť posielal pred bránku a následne otvorená. Gól Feren, tak bude zapísaný iba ako asistent, pretože puk preťal bránkovú čiaru už pri koncovke Trita a tu je ďalší. Robertson. Prihrávka a napokon Vojtech dáva gól 5 sekúnd predtým. Ja trošku zabrnkal na nervy domácemu trénerovi Sujkanenovi a napokon aj po jeho takom priestor pre Liptákov, aby podnikli ofenzívny výpad, výmena puku medzi Tritom a Ibragimovom, no a je z toho vyrovná. A domáci vyrovnávajú. Šanca Timura Ibragimova, ale vynikajúci Vyletelka. A Vyletelka musí byť v strehu opäť, lenže v tomto prípade už je prekonaný. Nepresná prihrávka, toto ale nebude zakázané uvoľnenie. V šprinterskom súboji mal predsa len Vojtech na vrch a následne to prepasíroval. Je tam aj Kalousek, ďalší mladý hráč, Trit. Liptáci zvyšujú tempo a dávajú druhý gól. No a tento puk skončí v sieti.